Komedy podcast uvádza Láslov týždeň. Pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Dobrý večer. Minulý týždeň sme vybrali z Ildiku na návštevu za jej bratrancom Ernőm. Výnimočne nem do basy Vilave, ale k nemu domov, kde má prechodníkový pobyt, keď práve nem odpikáva dajaký trest. Náš Ágošton mi spôsobil spoločenské pofa, lebo on jak na potvoru úplne naopak. Keď chceme predviesť, ako on už pozná farby a zvieratka, tak je ticho ako Matovič, keď ho opýtajú, prečo nemal rúško na svadbe, ale keď netreba, tak rozpráva hlúposti. To má tiež spoločné s našim premiérom. No a tak Ágošton môj opýtal bratranca Ernőa, hneď akože medzi dverami, že či mu do zadku zmestí kabát aj s vešiakom. Ernő nechápal, najprv ani ja, a Ágošton to dorazil, že lebo jeho apu, to akože ja, hovoril, že z tej ilavskej basy musí mať Ernő zadok veľký jak skriňa. Chápete ho? Tak toto zapamätá. Ale že nemá chytať ovládačku od telky, lebo zablokoval máme Duna TV, tak to nem. Pol hodinu mi trvalo, kým som vysvetlil Ernővi, že to je nejaké nemdorozumenie, ale len čo upokojil, tak Ágošton zabodoval zase otázkom, že za čo ho naposledy zavreli. Ale paradoxne, toto Ernő nevnímal ako provokáciu, ale hrdo začal rozprávať môjmu synovi, ako založil bankomatovú mafiu spolu so svojimi dvomi kamarátmi menom Chrachel a Demižo. Ani som nemusel pýtať, kde s nimi zoznámil. Chrachel má dve vášne. Tá prvá bola túžba byť ženou a tá druhá bola stará Škoda 120. Demižón, ten mal zase na krku vytetovanú čiarku s nápisom tu odrezať a na zadku mal čerstvú kerku Fuck Corona. No ale to je vedľajšie. Priviazali bankomat k Škodovke a Ernő ako šofér zaradil jednotku a dal plný plyn. Za ním taký rachot, že bol na 100% presvedčený, že vytrhol bankomat. Dúpal na plyn, aby zmizol z miesta činu, ale problém bol v tom, že Škodovke utrhlo zadnú nápravu. A ten rachot bol z toho, že drel podvozok o asfalt, ak išiel na dvoch kolesách, ale hlavne ďaleko nem došiel, lebo darmo tlačil na plyn, keďže Škoda 120 má zadný náhon. Mali to vymyslené dobre. Aj kamery okolo bankomatu zastriekali dajakou farbou. Problém bol v tom, že na tej zadnej náprave Škodovky 120 ostala ešpézetka. Chrachel utiekol, že vraj do Anglicka, kde ho volajú Rachel, čím mu splnila jeho túžba, lebo je žena, konkrétne barová tanečnica s opciou na ťuťu-muťu, a Demižón, ten učí na psychiatrii posunkovú reč. Lebo keď si podľa tetovacieho návodu na svojom krku chcel odrezať hlavu, tak dostal len pohlasivky. No a Ernő dostal 3 roky. S tým, že za dobré správanie by ho mohli pustiť o rok a pol. Takže si odsedel 3. Ernő je proste ten typ človeka, na ktorého platí to príslovie, že niektorí ľudia robia svet krajším už len tým, že sú v base. Potrebujem na záhrade postaviť svoj domček. Nemám už kam utiec pred Ildikou. Doteraz som používal záchod, ale keď som tam dlhšie ako pol hodinu, tak je problém, lebo Ildiko zlakne, že som tam odpadol, alebo infarktuš, alebo ja neviem čo, a volá záchranku. Dostrápny situáciu nastal naposledy, lebo došli traja sanitáci a už vyťahovali defibrilátor, jeden, čo vyzeral jak oni, Dwayne Johnson, vylomil dvere na záchode a ja som tam sedel so spustenými gaťami a luštil som sudoku. Moja žena mi vynadala, že prečo jej neozývam, keď na mňa volá spoza dverí, ale ja, keď zasústredím na sudoku, tak ja vypínam sluch. Navyše Ildiko teraz začala používať na telefonovanie ten oný. Handsfree, či jak volá ten bazmek. Nože sluchátko v uchu a vyprávaš, ne? A ja nikdy neviem, že či to hovorí mne, alebo telefonuje. Minule tak ide po chodbe a veselo pýta, že ako sa máš? A ja, že dobre, ďakujem za opýtanie. A ona ma hneď zhučala, že nech som ticho, keď ona telefonuje s kamarátkou inč. Hovorím, Sarelme, ale však ja som myslel, že mňa pýtaš. A ona, že odkedy ja teba pýtam, že ako máš? No? A bolo. Nenávidím tento moderný technológia. Kedysi, keď dakto išiel sám po ulici a nahlas rozprával, tak bol jasný. A teraz neviete, že či ten človek s dákým telefonuje, alebo má o pár chromozómov menej. No, vrátim domček. Kúpil som v Hornbachu. Najväčší, aký mali, taký drevený. My ho doviezli na záhradu v takých blokoch a akurát ako na potvoru išla okolo starostka, že pán Láslo, na toto potrebujete stavebné povolenie.
A ja myslím, že ako žartuje, ne? No tak hovorím, že nebláznite, pani starostka, však toto je také trošku väčšie Lego. Taká drevená skladačka. A ona, že bude to pevná stavba a bude napevno položená na betónovom základe. Tak na to jej vravím, že na betónovom základe to asi bude, ale pevnou stavbou by som to nemnazval, lebo to bude stavať kamarát Lajči s partijou. No tak typujem, že keď trošku prúčie zafúka, tak budeme kúsky domčeka zbierať po celej dedine. A to už nepovedala nič. Tak som to bral, akože je uzrozumená a na druhý deň Lajči začal stavať základy. Akurát si tak lúštim sudoku, keď dobehne Lajči, že prúser, že jeho pes Roko našiel v základoch kosť. Hovorí, na čo ma kvôli tomu rušíš? Však nechaj Rokovi, nech pohrá trošku, nem? Ber to tak, že je to vlastne objav Roka, nem? Ako vôbec nepochopil môj velice vydarený metafora a kričí, že to je ľudská kosť, že takto mi na záhrade zakopal mŕtvolu. Toto Ildiko nemala počuť. Jak keby do nej strelilo. Zase zmenila na florenskú antropolitičku a ani som nestihol reagovať, už vybehla von, že idem do terénu, máme prípad. Obzerá kost a vraví tak múdro, áno, toto je píšťala. Na čo Lajči kúkal na ňu, že aká píšťala, však to nemá dierky. Ildiko bez emócií pokračovala, že muž, beloch, 35 rokov, výška 185 a trpel psoriázom. Kúkam na ňu, hovorím si, bečke, toto, čo tu predvádzaš, to nem kriminalistika, to je veštenie z kosti. Ona ma skúčala, že to určite dajaký biely kôň a mafia ho tu zakopala. Lajči namieta, že aký kôň, keď pred chvíľou hovorila, že je to beloch so psoriázou a ešte predtým, že je to píšťala. Ale Ildiko už bola rozbehnutá a kričala na mňa, že lacikám. To všetko preto, že ty nikdy nem zatváraš bránu. Vravím, Ildiko, neblázni. Akože podľa teba mafiáni zabili bieleho koňa. Áno, a nevedeli, čo s ním, ako vláčili po dedine a hľadali otvorenú bránu. Biele kone, moja zlatá, končia v kyseline alebo v betónových základoch do jakého developerského projektu. Lajči chcel furt vedieť, že či je to píšťala, beloch alebo kôň. Našťastie išiel okolo Pišta, náš mesiar. A ten nám v tom urobil jasno. Bola to stehenná kosť zo svine. Ja som hneď spomenul, jak sme pred 15 rokmi zakopali kosti zo zabíjačky a spolu s nimi aj dve fľaše barát spálinky. Hovorím, chlapci, kopajte ďalej, ale opatrne. Keď partia okolo Lajčiho pochopila, čo hľadáme, tak boli neskutočne výkonní a do 10 minút našli obi dve fľaše. Jednu sme hneď otvorili a druhú som zaniesol starostke. Tá mi hneď tam dala štempel na stavebné povolenie a ja som bol rád, že to všetko dobre dopadlo, lebo už toho na mňa bolo za celý deň veľa. Ako my Maďari hovoríme, cúfi. Na záver už len krátko. Ani neviete predstaviť, ako ja teším na koniec tohto roka, lebo verím, že už čoskoro jediná koruna, ktorú stretnem, bude z chladničky, s citrónom v krku a že si všetci na Silvestra pripijeme na šťastný nový rok. Alebo, ako by povedal Vladimír Putin, šťastný nový čok.